po včerajšej prehre našich reprezentantov s Anglickom dnes bojovala o účasť na Euro 2017 naša futbalová 21. Ako sa mladíkom darilo proti rovesníkom z Cypru, zistíte už o chvíľu v športových novinách. No a dozviete sa aj, prečo francúzsky tenista Lucas Pouille vyplazoval na jazyk na záverečnom Grand Slame sezóny US Open. Uvidíme sa o chvíľu. Krásny večer. Futbalová reprezentácia do 21 rokov si upevnila prvé miesto v 8. skupiny kvalifikácie majstrovstiev Európy 2017 v Poľsku. V Larnake rozdielom triedy slovenskí Sokoli zdolali rovesníkov z Cypru 3-0. Obrovská škoda. Inak sa vstup reprezentačného Ačka do bojov o postup na majstrovstvá sveta 2018 v Rusku ani nedá nazvať. Kozákovi zverenci podľahli Anglicku 0-1 po najneskoršom góle v histórii kvalifikácie na svetový šampionát. Až v tiebreaku 5. setu vyvrcholil súboj Rafaela Nadala a Francúza Lucasa Pouilleho. No a prekvapenie sa konalo. Do štvrťfinále US Open totiž na úkor španielského tenisového hrdinu postúpila 22-ročná svetová 25-ka. Viacerí futbalisti sú známi svojimi hereckými výkonmi a najnovšie sa k ním pridala aj slovenská brankárska legenda Ladislav Molnár. Na mysli však nemáme žiadne simulovanie. Náš bývalý reprezentant si zahral v novom seriáli Atletico Cvernovka. Úžasní paraglajtisti a dokonca aj paraglajtistky sa stretli vo Francúzsku a očarili nás natoľko, že im udeľujeme titul Frajery na záver. Horná Dolná a už spomínaný nový seriál Atletico Cvernovka sa postarajú o zábavu na Markíze už o chvíľu, tak pekný večer a zajtra dovidenia.